Spoločnosť Schaeffler darovala po 10 000 eur zariadeniu pre seniorov v Skalici v Mokrom háji a 3. desiatkou podporila Domov sociálnych služieb v Holíči. Toto krásne gesto je veľmi dobrým príkladom toho, ako v praxi úspešne funguje podniková filantropia a skutočne môžem povedať, že si úprimne a hlboko vážime a ceníme všetkých tých aj ľudí z vedenia spoločnosti Schaeffler, ktorí sa stali súčasťou nášho príbehu v boji proti koronavírusu. Tieto finančné prostriedky použijeme na ochranné pomôcky pre našich seniorov, pre zamestnancov. Zakúpime ešte infražiarič a budeme refundovať, pretože sme vynaložili vyše 8 000 eur na ochranné pomôcky pre našich seniorov a pre toto zariadenie. Koľko je klientov vo vašom zariadení? V našom zariadení je 64 klientov. Z toho je 29 ležiacich a potom je tam ale 8 tak menej pohyblivých a chodiaci ostatní sú. Tieto peniaze budú použité na náklady spojené jednak s ochrannými prostriedkami, ale aj s materiálom, ktorý slúži na preventívne opatrenia v súvislosti so šírením ochorenia COVID-19. Bude to použité napríklad na nákup ochranných a preventívnych opatrení aj pomôcok. Aká je nálada teraz u vás v centre? Pociťujete už uvoľňovanie opatrení aj vy? My zatiaľ žiadne uvoľňovanie nepociťujeme, keďže my patríme medzi tú rizikovú a chránenú skupinu, tak my budeme uvoľňovať až naozaj na tom poslednom mieste. Tie začiatky boli ťažké, pretože sme mali zatvorené, nemohli byť návštevy, ale zriadili sme Skype, kde rozprávajú so svojimi príbuznými, my im to otvoríme a teda takto sú v komunikácii, hoci to nevedeli zo začiatku pochopiť, že ako sa tam dostali, jak oni povedali do televízie, ale sú veľmi radi, lebo veľmi často komunikujú s príbuznými. Samozrejme vnímame to uvoľňovanie v rámci spoločnosti. Nálada je taká, že sme si už na tie opatrenia zvykli aj my zamestnanci, aj naši klienti, ale tá sociálna izolácia od tých blízkych je veľmi ťažká a veľmi ťažko ju niekto a niečo nahradí. Ja by som chcela poďakovať pánovi riaditeľovi, generálnemu riaditeľovi, pánovi riaditeľovi, všetkým za toto, že mysleli na týchto najzraniteľnejších ľudí, ktorí sú v zariadeniach, lebo sú tu v pohromade a srdečná vďaka. Ja by som veľmi chcela poďakovať firme Schaeffler, ktorá nám poskytla tento cenný dar. Je pre nás naozaj veľkou cťou a vážime si to, že môžeme tento dar prijať a môžeme tak pomôcť predovšetkým našim klientom. A ja by som ešte dodala, že sa lúčime z vedení spoločnosti Schaeffler s takým neviditeľným, ale veľmi počuteľným potleskom od 168 klientov a 110 zamestnancov zariadenia pre seniorov. Ďakujeme krásne.